pozrieť. A skôr to opýtame. Čo sa na druhú stranu pozrieť? Nemusíš. Cez to, keďže mohli sa nachádzať iba tak Ja mu ty sieť. Demigaming, ty sieť. teda sme našli iba nejaké malé lesíky, ale určite nájdeme aj niečo iné, lebo máme veľmi malé hangierky, na ktoré sa nachádzajú viac. Keď tak tam budú sa možno robiť postel na noc, takže by sme mali byť v pohode a nemuseli by sa vystávať a báť sa všetkého. Tak bola ovcína zaučí. Dostatok jedla už Aj vypadí si, to sú taký nie úplne najlepší v hraní na Minecraftu, ale je to teda, ako som už hovoril tým, že Jove nie sú teda nejaký perfektný, tým čakáme, nejaké teda drevo. Oli, pôjdeš prosím za mnou? Ja som teda stačila jedla. Aby sme spolu mali. Hej, tak ideme. Oni sa už Ale ja... No, tak právě tým je umrel, tak dobrú diamant. ja som nejdem pýtovať. Ale Môžem sa. Dve postele. Ona Ale ešte bude trvať, kým vyjde náš spolač. Nemôžete iba zostaviť čet. ne. Iba vypnú čet. Jak mám vypnúť čet? Jak mám vypnúť čet? Ja som s tým začal. a on ma tu nás dostáváva, takže asi pôjdeme teda. Jak mám vypnúť čet? Ja som Museli mi teda mal svoje veľmi veľké problémy. Dostávam sa späť už čas, jak? Jak? Ok, ešte raz. Tu našli sme druhý východ, aj keď nás vytrolil. Oliver, jak? Neviem. Zase si takú super zautočil s kamenou, však ja som zabil nás, lebo môj teammate proste chcel dať čo vysvetliť. Oh my god! Ja mám Dal žltú som nie teraz! podať dostať z chatu. Ja milujem túto kamenú valašku. Ježiš, to je také super. Pomohli sme teda kolegovi, ale musíme sa ešte vrátiť po veci, ktoré nám teda náš nepriateľ zobral, ale myslím, že pôjdeme kopať. Mali sme takú problém s chatom na počítači Java málo kedy, takže som na to nebol úplne zvyknutý, ale už by to malo byť v pohode. Vychádzajú nejaké zomníci, to ich ale v pohode zvládneme, ale na zvyšok noci, keď sa nechce byť s týmito otravami, tak budem sa Ja skoro pospieť. Takže ja pôjdem zatiaľ na Ale samozrejme, že Zomrela, teraz mám posiel. takže som On asi to je zomrel, hlavotu. ale našťastie sme podali práve včas vystavať. To bude dobré. Takže sme prežili. Na tú hlavu aspoň Ešte dobré. budem musieť dýchať, že sa nepríde na skeleton, ktorý ma iba tak sedí, rozhodli sme sa radšej A som ďalej pôjdeme za nejakým tu na kolegom a uvidíme, teda vyrobiť. Počujeme, že je tu nejaký teda šteton, ktorý ale si môže stejať koľko chce. Idem teda hore. ideme to píše, ale stále tam je
spomínaných zombíkov. A nefungoval mi shift, Ok, takže sa teraz mi moji podarilo protivníci spadnúť zomierajú. dole a Dosť. spadnúť priamo do húbu zombíkov. Takže toto A je teraz dobré. som iba tak niekde v strede Teraz húby, ideme zobrať na takže naše sa zakopeme vybratie. pod zem, vychlujeme sa a pôjdeme naspäť. Počkajme, kým sa to vyhľadá, lebo je to dosť nebezpečné, tak sa ťa vyzdá. Že má aj celkom v pohode. Poďte všetci spať. Poďte všetci spať. Lebo ja idem spať. Ja už spím. Už mám postelky. Máte už dva posteľ? Ne, ja som jediný tu s postelou. Ja mám dve postele. Rod, Nebol som tiež. Je čas ísť spať. ale to aj všetci musím spať, ale nejde. Nemám postel, lebo má niekto za to. Nik nemá postel, takže... Dobre. Je to nám úplne na nič, lebo... Nám to úplne na nič, Aby sme ešte nemohli spať, tak nám musíme doniesť postel a spať a teda tým tak nemám, ale vykraftíme si teda základný kamenný krofák a budem mať dve postele. a teda vidíme, Rozhodol som sa, že teda pôjdem nejaký teda na irony, na stavne. ideme nájsť ostatných hráčov, keď tak pozabije potiačov, alebo sa stretnú s mojim teammateom. Môžeme na to takzvaný uzlomé, vždyť nikdy nestane a Kámo, teammate, musíme sa stretnúť niekedy, bo inak za prehráme. mojim Kámo, musíme sa stretnúť, inak prehráme. Kámo, príde si. Máme ešte 4 My vypočítame pekne. Alebo radšej nechce stretnúť s tým Víte si, nie som si istý. Takže pre istotu, ak po ceste stretneme nejaké zvieraté, ich určite zabijem. Ale ideme teraz stretnúť. Joj, skôr sme spadli teda do tejto miery, ktorá by nás teda 100% zabila. Musíme sa dať pozor na zombíkov. Kto spí? Týka. Ale je tu strašne veľa zombíkov, ktorí všetci nás ničia, takže toto zmeníme smer a dokonca aj posledný. Bro, ja som ani jedného moba nevidel túto noc, takže... Mám ja to? Mám dobré. Protivník bližšie. Nie, to... Ale dobre, regeneruj sa. Ideme. Teda na to ešte nejaké dreva, aby sme si mohli potom Ja mám dobré miesto, no... pálenie, Zombie. Majsteri, zombie. Čat. Zajímavé je, Ma zabije ten zombie. jeden bod, Zombie ma zabije. Zombie. to povedal, tak som jeden. Zombie. Ešte raz. A som dead. Také mám zombika. Teraz si môžeme nájsť nejakú našu ale tak, No a sa drevo, teda ešte nejaké Dobre. to drevo a Čat. Je má poslušať. Dobre, svetelka. tu nás furt trošku svetla. Niekto poďte spať a nie som tu sám. už vyzerá to tak, že začína prichádzať slnko. Už je vychádza slnko, takže môžem vlastne za chvíľu. Ako to som robil na nič? bude deň, čo je super, nebude tu vôbec svetla ešte a asi idem naspäť za mojím spoluhráčom, pretože nás musíme ďalej pozor, lebo stále